Tak, toto je Prešovská križovatka zo smeru Vranov, smer Košice na Solivarskej. Ja si myslím, že kľudne by tu mohli večer dať nejaké výstražné znamenie, alebo aj len dať nejak na cestu trojuholník, tu na zem, treba, kde sú tie šipky. Že daj prednosť v jazde, lebo aha, tam je jediná značka, že to je hlavná cesta. Koľko ľudí tu ešte sa pozabíja na tejto križovatke kvôli nekompetentným ľuďom, ktorí nevedia spraviť poriadok s jednou postratou križovatkou. Tak, keď tu príde nejaký cudzí človek, tak si myslí, že je na hlavne. Ja by som si tiež myslel. Včera tu havaroval jeden Prešovčan s nejakým deckom. Je mi ľúto. Je to jeho chyba, ale myslím si, že to je aj chyba kompetentných alebo nekompetentných, by som povedal, že takto urobili túto križovatku. Lebo večer, keď tu nesvietí semafor a svietí iba oranžová, tak človek mal fakt pocit, že je na hlavnej. Ešte aj táto značka ukazuje, že ste na hlavnej. Samozrejme, chvíľka nepozornosti a havária je spôsobená.